Mali by sme si kúpiť novú telku. Čo, telku sme kúpili pred rokom? Nová. Na čo nám je nová? Vieš, kam sa posunie za rok elektronika? Kam? Tak, čo tebe budem vysvetľovať? Napríklad systém farebných filtrov je už niekde úplne inde. Najnovšie telky majú rozlíšenie 8K. 8. Peniaze by sme mali využiť na niečo zmysluplnejšie. Napríklad? Mal by si mi kúpiť novú kabelku. Ale veď kabelku si si kúpila. Pred rokom. No. No nepočkaj, na čo ti je nová? Kam sa kabelky posunú za rok?